Zdravím vás, chalani, sme v Trnave, odohrali sme tretí duel a semifinále playoff divízie Trnava. Anže, vyhrali ste 4-0 nad Sorgon z Nitra. Gratulujem ku víťazstvu, zároveň postup do divízneho finále. Môže zhodnotiť zápas? To víťazstvo sa nerodilo vôbec ľahko. Ja si myslím, že dneska prvá tretina bola od supera ďaleko aktívnejšia ako my. Ja si myslím, že chalani, keby tam nás Marek nepodržal, dali tam 1-2 góly, ten zápas mohol byť úplne iný. Naozaj chalani sme videli, že boli pripravení. Že to, čo v podstate povedal Marek po poslednom zápase, že to rozoberú na tréningu a to do bodky splnili. Čiže tú prvú tretinu podľa mňa hrali ďaleko lepšie ako my. My sme sa možno trošku pomalšie dostali do tempa. A zlomový bol ten gól, ktorý sme dali na 1-0 a myslím si, že potom trošku ku koncu super hral Vabank, chceli to vyrovnať. 2 góly do prázdnej brány a v podstate ten štvrtý už bol 8 sekúnd do konca, čiže tam už sa nehralo nič. Poprosím sa za Sorgons zhodnotenie. My sa vždy tak zhodneme, pretože Harov je pravdivo opísať ten zápas a videl som to úplne rovnako. Má pravdu, že sme sa pripravovali v týždni na tréningu na tento zápas. Pomiešali sme formácie, povedali sme si, čo chceme hrať, do bodky sme to plnili. Každému mužstve ďakujem, že pristúpil zodpovedne aj k tomu zápasu. Do bodky plnil to, čo mal, každý tam nechal srdiečko, odmakali sme to. Áno, boli sme aktívnejší, mali sme tam aj niektoré šance, vyloženú sme tam mali takú, že už brankár, ktorý ich podržal, nedostal gól dneska, šanci sme mali asi viacej. Boli sme takí aktívnejší, by som povedal, od tých nejakých 50%. Keď sme sa tlačili aj viac do toho zakončenia, do tej brány, 30 minút sme vlastne hrali, bušili. A my sme ten gól nedali, prázdnu bránu sme netrafili, prestrelili, alebo bočné sme to trafili, čiže nejaké 3-4 šance sme nepremenili a zákonite od takého kvalitného supera inkasuješ. Oni u mne si zavreli, čakali na tú svoju situáciu, tá prišla, vedel som, že príde, však také kvalitné mužstvo nie je možné, aby nejakú chybu ti nepotrestalo a to sa presne stalo, keď už nám dochádzali možno aj sily, tak sa tam presne uvoľnil ten hráč, teda zostal tam v tom priestore medzi kruhmi a zakončil nechytateľne, čiže tam brankár tiež nárok nemal, mal ideálnu streleckú pozíciu z ideálneho uhla a premenil to. No my sme potom dohrávali zápas, za stav 1-0 sme stiahli brankára. Mrzí ma moment, že ideme 3 na 1 a rozhodca sa pomýli a zapíska nám 6, nevidí, že brankár je dole a ideme možno dať gól, možno za nahrávka, neviem, tam sme boli 3 na 1, namiesto 1-1 dostaneš do prázdnej 2-0, 3-0, vypustíš, dostaneš 4-0, čiže, ale hovorím, mužstvo je to kvalitné, vedeli sme, že aký super nás čaká, ja im gratulujem. Prajem im, aby to vyhrali do tretice, nech majú ten zlatý hat-trick a potvrdili, že prečo sú favoritom každoročne tejto súťaže. Ďakujem. Tá Mareková nula prišla práve vtedy, keď ste ju potrebovali najviac? Ja som to spomenul niekoľkokrát, Marek zrie ako víno, tento rok bude mať 50, ale vôbec to na tom ľade není vidieť, ako naozaj to, čo aj Marek spomenul, že nám tam na tej prvej tretine zachránil možno 2 čisté góly, čiže klobúk dole pred ním. A dneska tu mimochodom nemal byť, ja som vďačný, že sa obetoval a prišiel a v podstate myslím, že bol rozdielový zápas, respektíve rozdielový hra zápasu, tak. Videli sme vysokotaktický súboj a bolo vidieť, že ani jeden z vás nechce inkasovať ako prvý, lebo to je dosť psychologická nevýhoda v takomto zápase. Za mňa možno, keď to môžem si zobrať slovo, tak dneska naozaj kvalitný zápas, dokonca by som povedal, že veľmi disciplinovaný, aj keď možno u nás bolo viacej vylúčení, čo trošku si musíme s chalami povedať, ale naozaj dneska to bolo zvládnuté na obidvoch stranách, neboli tam emócie nejaké prehnané. Myslím si, že to bolo pevne v rukách aj rozhodcov, čo za čím ďakujem, pretože takéto zápasy by diváci mali vidieť. Ja som naozaj rád, že v tejto lige to není už len o HBC Anže, respektíve UE Piešťany, ale teda naozaj Sorgon z Nitra potvrdili, že sú veľmi dobré mužstvo. Ja som im vďačný za túto sériu, že tá séria bola vyrovnaná, malo to všetko, čo play-off má mať, čiže som vďačný. Presne tak, tie zápasy boli o jednom góle. Prvý, druhý, tretí, aj my keď sme to už potom ku koncu otvorili, dostali sme minulý zápas. Takisto dneska, minútu a pol dokonca bolo 1-0. Prvý zápas my sme dorovnávali, na 2-2 vyhrali na jazdy. Ja si dovolím tvrdiť, že tá séria bola vyrovnaná a bolo to 50-50. Akože trošku sa aj tie skúsenosti možno prejavili a vtedy aj tá šťastie ti to dá. Tá hokejová, aj ak k tomu pristupujú. Dneska prišli kompletné 3 formácie, pripravili sa rovnako ako my, im to padlo, nám nie. Presne takýto zápas je o tom prvom gole. Kto ho dá, tak ten vyhrá taký zápas. Idete do divízneho finále, viete, kto vás čaká, víťaz základnej časti Topolčany. Raz ste s nimi hrali, vyhrali ste v základnej časti. Očakávam zrejme vyrovnanú sériu podobnú ako túto. Ako nemáme ich moc načítaných, poviem otvorene, hrali sme s tým jeden zápas.
Ten zápas bol taký, že naozaj vyrovnaný. My sme tam prišli možno v menšom počte, ale za to sme hrali naozaj z zodpovednej obrany. Čakali sme na breaky nám padli. Myslím, že sme dali 2 rýchle góly, čo bol takisto zlomový moment toho zápasu. Pripravíme sa na to ako vždy, to znamená, nech super tvorí, my budeme čakať a podľa toho budeme vidieť, čo budeme hrať. Corgons, pre vás sezóna končí, ako nováčik dotiahli ste to dosť ďaleko, druhé kolo. Poprosím zhodnoť celú sezónu a zároveň spolu s playoff. Ja som spokojný. Ja som chcel v finále ako čerešničku na torte, chcel som sa pohybovať v horných priečkách. Ja som to spolu s Erikom Šoberom založil. Ďakujem sponzorom, ďakujem všetkým hráčom, ďakujem lige, ďakujem súperom, všetkým, že sa tu takto môžeme stretávať a robiť, čo nás baví, je to naše hobby. A som aj rád, že trošku človek pociťuje, počúva nejaké neprajnosti, predsa sú tam nejaké mužstvá v Nitre, ktoré by sa chceli na teba vyťahnuť. My sme nováčik, oni už tu boli, tak by som chcel len odkázať toľko, že nič karedé neodkazujem, ale aby sme si jeden druhému prijali, aby sme nehovorili, čo bude rýchly proces, čo nebude, tak jak nás odpisovali nitrianske mužstvá, že s Piešťanmi to bude 2-0 na 2 debakle, veď preboha živého, my poznáme sa, hráme ten hokej a toto trošku nech aj sa vytratí, že boli sme odpisovaní aj pred sezónou a o to pokornejšie a s malou dušičkou sme išli, zložili sme si mužstvo, ja som vedel, akú kvalitu skladáme a vyberal som aj typologicky takých hráčov, ktorí sú charakteroví, rozumní, ktorí sú do partie, ktorí budú mať dochádzku na tréningu, dochádzku na zápase a to sa nám aj ukazuje, pretože aj keď máme nejaký obmedzený počet výnimiek základnej časti, tak som mal problém, že koho musím na striedačku vynechávať, že u nás naozaj tí chalani chcú hrať a teší ma, že pokračujeme aj v budúcej sezóne, to už máme vyriešené a tú prvú trojku chceme hrať aj budúci rok, to bol môj cieľ aj teraz, len som to nahlas nehovoril. Ďakujem za vaše zhodnotenie, chalani. Ešte raz veľmi dobrú sériu ste odohrali. Andže, gratulujeme k postupu do divízneho finále, my sa ešte uvidíme. A ďakujem za Corgons Nitra za pekné výkony a tešíme sa na vás od jesene. Ďakujem. Ja gratulujem a držím palce.